Príjemné popoludne, milí diváci. V dnešnom fokuse budeme hovoriť o darovacích zmluvách. Aj keď sa na prvý pohľad zdá, že darovanie by nemalo spôsobovať problémy, realita je iná. Príbehy zo života ukazujú, že často dochádza k zneužívaniu a nedodržiavaniu pravidiel tohto právneho inštitútu. Pozrime sa teda podrobnejšie, o čom budeme hovoriť. Ľahkou korisťou pre podvodníkov sú najmä starší ľudia. A o to horšie je, keď ich oklamú a okradnú najbližší príbuzní. Aké náležitosti má mať darovacia zmluva a na čo si dávať pozor pri jej spisovaní? Čo má obsahovať takáto zmluva, najmä pokiaľ ide o prevod nehnuteľností? Naši hostia radi odpovedia aj na vaše otázky súvisiace s touto témou, ak ich zatelefonujete alebo zamailujete. No a prvou našou hostkou je dnes advokátka Jitka Hasíková-Doubeková. Vítam vás, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Skúsme najskôr vysvetliť, čo je to vlastne darovanie, ako ho definuje zákon. Darovanie je veľmi sympatický právny úkon, ktorým dochádza k zmene vlastníckého práva bez toho, aby obdarovaný musel poskytnúť nejaké finančné prostriedky. Ja by som si dovolila vysvetliť na takom veľmi jednoduchom príklade, ako dochádza k darovaniu. Ja som vlastníčkou tohto pera. Rozhodla som sa vám ho darovať, takže vám ho odovzdávam. Ďakujem. A ak ho vy príjmate, naši diváci sa stali svedkami darovania v priamom prenose, pretože ja ako dárca, vlastník, som sa rozhodla darovať vám pero, vy ste ho prijali, to znamená, došlo k uzatvoreniu darovacej zmluvy odovzdaním veci. Ak by som toto isté pero nemala pri sebe, ale rozhodla by som sa vám ho darovať s tým, že vám ho odovzdám napríklad v lehote 7 dní, tak musíme o tom spísať zmluvu. To je rozdiel medzi vznikom darovania odovzdaním veci a darovaním, ktoré sa musí zrealizovať uzatvorením zmluvy, pokiaľ ide o hnuteľnú vec. V tejto zmluve by som samozrejme uviedla, že som darca, vy ste obdarovaná, prehlásili by ste, že ste dar s vďakou prijali, čo je teda podstatná náležitosť takejto zmluvy. A ja by som napísala, že vám pero odovzdám v lehote 7 dní od podpísania zmluvy. A teraz vzniká otázka, ak uplynie lehota 7 dní a ja vám pero nedám, že či došlo k darovaniu alebo nedošlo. Došlo? No, došlo. Došlo a vám vzniklo právo domáhať sa vydania veci. A to z toho dôvodu, že podpísaním takejto zmluvy došlo k platnému uzatvoreniu darovacej zmluvy a vám vzniklo právo vlastniť túto vec. Pero je v každom prípade hnuteľná vec. Áno. Toto isté platí aj o nehnuteľnostiach, ako byt napríklad, pozemok. Pri nehnuteľnostiach je situácia zložitejšia. Tam vždy musí byť uzatvorená písomná zmluva a táto zmluva musí mať náležitosti, ktoré vyžaduje zákon tak, aby bola vkladuschopnou listinou, pretože darovacia zmluva sa predkladá katastrálnemu úradu a až po povolení vkladu dochádza k zmene vlastníctva. To znamená, okrem darovacej zmluvy musím predložiť aj návrh na vklad, zaplatiť správny poplatok a všetky veci, ktoré vyžaduje zákon. To znamená, že darovanie nehnuteľnosti nemôžeme asi zrealizovať bez odborníka, bez advokáta, notára. Viete, keď si uvedomím, že vlastne darujem nehnuteľnosť, ktorá má hodnotu niekedy niekoľko miliónov korún, tak by bolo vždy vhodné aspoň sa poradiť s právnikom, čo by taká zmluva mala obsahovať, ako by sa mala vyhotovovať. Myslím si, že pokiaľ človek nie je skutočne právne zdatný, tak túto vec by nemal vybavovať sám. Čo všetko ale môže byť súčasťou alebo predmetom darovania? Vraveli sme hnuteľné veci, nehnuteľnosti. Môže to byť aj nejaké duševné vlastníctvo, povedzme vynález môj, na ktorý mám patent? V zásade predmetom darovania môže byť všetko. Pre našich divákov ja by som vysvetlila, že hnuteľnou vecou je tento stôl, pero, stolička. Nehnuteľnou vecou je pozemok a všetko, čo je spojené s zemou. To znamená, že nehnuteľnosťou, pokiaľ budeme hovoriť o nehnuteľnostiach, máme na mysli byt, garáž, dom, pozemky, lesy, lúky a všetky takéto záležitosti. A potom samozrejme, že predmetom darovania môžu byť aj iné majetkové práva alebo napríklad pohľadávka. No a už máme prvého telefonujúceho diváka alebo diváčku. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň, prajem, je posluchačka z Bratislavy. Ja by som sa chcela spýtať vašeho hostia na jednu otázku, že keď sme s manželom odkúpili ako bývalý družstevný byt osobného vlastníctva, chcela by som sa spýtať, že či je možné, aby som ja mohla urobiť z môjho podielu darovaciu zmluvu na deti bez toho, aby tam bol súhlas manžela. Totiž to som chorá a obávam sa, že keď zomriem, aby niekto druhý ten byt akože nezdedil.
aby manžel ste nemohol proste od deti obrať o ten byt, o môj podiel. Takže na to by som chcela vidieť akože odpoveď. Ďakujem pekne. Dovidenia. Tá odpoveď je veľmi jednoznačná a to naša diváčka si totiž neuvedomuje, že bezpodielové spoluvlastníctvo medzi manželmi je preto bezpodielové, že tam neexistuje podiel. Ona vlastní celý byt, aj manžel vlastní celý byt. To znamená, ona nemôže previesť svoj podiel, lebo žiaden nemá. Oni by museli darovať svoj byt spoločne svojim deťom. To by mohli. Ale ona sama platne byt, ktorý je v bezpodielovom spoluvlastníctve, darovať nemôže. Teda svoj podiel, lebo ten podiel tam nemá. Keď si pozrie na liste vlastníctva záznam, tak zistí, že ona plus s manželom vlastnia byt v jednej jednine. Nie v jednej polovine plus v jednej polovine. To je vlastne základ bezpodielového spoluvlastníctva. To znamená, že keď chce darovať ten byt svojim deťom, musí sa dohodnúť s manželom. Musí sa dohodnúť s manželom a spolu s manželom musia podpísať darovaciu listinu, kde obidvaja budú vystupovať na strane darcu a ich deti na strane obdarovaného. S akými problémami sa vy vo svojej praxi stretávate, pokiaľ ide o darovanie darovacie zmluvy? Najčastejšie sa stretávam s problémom, ktorý vlastne súvisí s takým rozčarovaním dárcu zo správania, následného správania obdarovaného. Zvyčajne ide o starších ľudí, ktorí s nejakou predstavou darujú svoj byt vnúčke, synovi alebo nejakému príbuznému s tým, že ich dochová, že sa bude o nich starať. A potom táto ich predstava sa nenaplní a tak prichádzajú k nám, aby zistili, že či je možné ešte darovaciu zmluvu nejakým spôsobom zrušiť alebo či je možné navrátiť ten predchádzajúci stav alebo akým spôsobom sa môžu vôbec brániť proti takémuto správaniu tých obdarovaných, ktorí vybočili z ich predstav. Ja vás na chvíľku preruším, pretože niečo podobné, ako vy teraz spomínate, si práve pozrieme v dokrútke. Takže dôchodcovia to majú v súčasnosti naozaj veľmi ťažké. Stávajú sa dosť často obeťami rôznych podvodníkov. O to smutnejšie je, ak prídu o strechu nad hlavou len preto, že chceli pomôcť najbližším príbuzným. Čo si podobné sa stalo dôchodkyni z Bratislavy. Pred pár rokmi previedla byt na vnúčku, no a odtedy nemá peniaze, nemá kde bývať a je prakticky odkázaná na pomoc druhých. A to len preto, že vnúčka ju pri sebe nechce. Za dobré nič dobré nečakaj. Aj to si myslí po rokoch peripetií pani Marcela Plánková, 78-ročná dôchodkyňa. Pred 15 rokmi začala mať zdravotné problémy. Lekár mi doporučil, aby som si niekoho, koho mám v rodine, prihlásila. Tak ja som najstaršiu vnúčku si prihlásila. Po čase dostala ponuku na odkúpenie štátneho bytu do osobného vlastníctva. Odkúpili sme byt tak, že bolo všade jej meno potom písané a dali sme na poli peniaze 10 a 10 tisíc, čiže 20 tisíc korún sme platili. No takže ja som so všetkým súhlasila, no ale potom ešte také, som mala také nepríjemné utkanie, že som jej navrhla, ale už po čase to bolo až, že či by sme nemohli byť spoluvlastničky. Ona absolútne nesúhlasila. Stará mama chcela mať istotu staroby a tak s vnúčkou Ivanou podpísali pred notárom čestné vyhlásenie, že sa o ňu vnúčka bude starať. Rokmi sa správanie vnúčky k babke zmenilo. No, mala som veľké utrpenie, veľa som sa natrápila, že som veľmi som zle spravila, že som sa neporadila s touto mladšou dcerou. To ma dodnes bolí. No, začala byť veľmi arogantná. V roku 2001 vnúčka byt predala bez babkyného súhlasu. Rozhodla, že ten byt predá a že pôjdeme na Dolné Hony, že tam má priateľky, tam má mamu blízo, býva ako druhá dcera jej mama. Tak sa to aj stalo, našla kupca, predala tento dvojizbový byt na Drobného 10 za 1 milión 100 a tam na Dolných Honoch kúpila veľmi výhodný, hovorí, že trojizbový za 900 tisíc. Pani Plánková nedostala z toho ani korunu. To však nebolo všetko. S vnúčkou síce naďalej bývala, no problémy vo vzťahoch pokračovali. Minulý rok sa vnúčka s priateľom rozhodli, že aj byt na Dolných Honoch predajú. No prišla za mňou a hovorí, že no vie čo babka, byt som už predala. A ja hovorím to, ako si mohla ten byt predať. Hovorím, a čo bude so mňou? A ona hovorí, že vieš čo, ja ťa môžem aj na ulicu vyhodiť. Dôchodkyňa chcela od vnúčky aspoň 400 tisíc za sumu udrženú z predaja bytu bez odozvy. Vnúčka medzi tým kúpila s priateľom dom, do ktorého už starú mamu nechcela vziať a ani nevzala.
a stará mama sa musela za dramatických okolností z predaného bytu porúčať. Ja som nočnú hodinu zavolala tejto dcere, že preboha, čo mám robiť, ja zostanem na ulici. Odvtedy prebýva pani Plánková u céry, ktorá má sama 3 deti a nevie, čo bude ďalej. Je fakticky bezdomová. Vnučka s ňou odmieta čo i len komunikovať, nie to sa o ňu ešte aj postarať. Sledujete Fokus Právo, rozprávame sa o darovacích zmluvách a o podvodoch pri darovaní. Našou hostkou je stále advokátka Jitka Hasíková-Doubeková a pribudol aj viceprezident notárskej komory Karol Kováč. Vítam vás takisto, dobrý deň. Tak obidvaja ste si so mnou teraz pozreli túto dokrutku, je to naozaj smutný príbeh. Existuje však niečo v práve, na o niečo právne sa môže táto pani oprieť, čo by sme jej mohli poradiť? Má nejaké šance? Toto je veľmi smutný príbeh, bohužiaľ nie je ojedinelý. Vyskytujú sa takéto príbehy skutočne dosť často. Ale ak sme si všimli, z tej reportáže vyznelo, že byt zmenil vlastníka. To znamená, v rovine občiansko-právnej riešiť túto vec je veľmi zložité, pretože tam došlo k zmene vlastníctva na ďalšiu osobu, ktorá byt nadobudla pravdepodobne v dobrej viere. Ja by som možno uvažovala o trestnoprávnej rovine tohoto príbehu asi v tom zmysle, že pokiaľ by sa orgánom činným v trestnom konaní podarilo preukázať, že vnúčka od samého počiatku vedela, že sa o babku nebude starať a že vlastne ju uviedla do omylu len preto, aby získala jej majetok, mohla by sa dopustiť trestného činu podvodu. Ale musím skutočne veľmi otvorene povedať, že preukázať túto rovinu nie je vôbec jednoduché. Na druhej strane sa nám vynára problém s tým, že či vôbec babka by bola schopná podať trestné oznámenie na svoju vnúčku a čo by s tým vlastne získala. Ale videli sme v tej reportáži, že ona mala čestné vyhlásenie od vnúčky, že sa o ňu bude starať. Podľa všetkého sa tak nedieje. O toto sa takisto nejako nemôže oprieť? No, to by mohlo, z môjho teda pohľadu, mohlo slúžiť akurát k preukázaniu toho, že skutočne tej pani ona deklarovala, že sa o ňu bude starať a že teda tam bol nejaký prísľub, alebo ho ju uviedla do omylu, aby získala jej majetok. Ale či pán kolega z tohoto vie niečo iné vyťažiť, to už nechám na neho. By ste dokázali niečo poradiť tejto pani? No, možno bude naše vyjadrenie trochu tvrdé na adresu tej pani. Ona sa správala pomerne dosť ľahkomyselne, musíme povedať, a veľmi ťažko sa domôže svojho práva. Nebude môcť podľa môjho názoru ani nejako donútiť tú svoju vnučku, aby ten záväzok, ktorý podpísala v tom čestnom vyhlásení, nejakým spôsobom naplnila. Takže bohužiaľ musíme povedať, že v tomto prípade skutočne tá pani bola síce oklamaná z jej pohľadu s tou vnučkou, ale právne nástroje sú veľmi slabé na to, aby ju ochránili. Nakoľko konala tak, ako konala. Mohlo by to byť možno iné, ak by sa poradila s advokátom predtým, ako niečo daruje, respektíve ak by spísala u notára darovaciu zmluvu? Alebo by rovnako skončila? Ja som presvedčený, že každý advokát aj každý notár sa správa veľmi zodpovedne a starostlivo pri výkone svojej činnosti a dopredu upozorní na všetky možné dôsledky takéhoto účastníka. Bohužiaľ, musím povedať, vo svojej praxi sa stretávame, že v čase uzatvárania týchto úkonov sú účastníci dosť ľahkomyselní a nevždy dajú na túto radu. Opäť nám telefonuje divák. Želám vám pekný deň. Dobrý deň, prajem. Tu divák z Prešova. Chcel som sa tak opýtať, že rodičia darovali byt vnučke, ktorá sa v darovacej zmluve zaviazala, že ako zostane v byte, čiže môžu zostať doživotne, a že sa postará v starobe aj v chorobe aj v nemoci o nich. Ale to nedodržiava. Otec medzi tým zomrel, čiže podali žiadosť o vrátenie daru. Mamka má 85 rokov, je zdravotne ťažko postihnutá a staráme sa 5 rokov ako my, súrodenci. Čiže vnučka sa vôbec nestará a prehrali sme aj okresný súd, aj krajský s tým, že to nie je, keď sa nestará, že to nie je ako hrubé porušenie dobrých mravov. Takže neviem, čo máme ďalej robiť. No, to asi pani Hasíková-Doubeková vám odpovie. Toto je presne problém, že síce zákon umožňuje darcovi, aby za určitých okolností dosiahol vrátenie daru, ale tie podmienky sú tak prísne a tak ťažko preukázateľné, že tam musí ísť skutočne o objektívny, dlhšie trvajúci stav, ktorý vyhodnotí súd ako hrubé porušovanie dobrých mravov. A čo je hrubé porušovanie dobrých mravov, môže byť dosť subjektívnym názorom pre konajúceho súdcu. Z pohľadu toho darcu môže skutočne jeho predstava byť taká, že keď ja som daroval byť za
2,5 milióna korún, tak si želám a prajem a predstavujem si takéto správanie a to sa nenaplní. Ale súd to môže vyhodnotiť úplne inak a v takom prípade ona ten dar nedostane naspäť. No ale pokiaľ sa zaviažem, že sa budem starať o svoju mamu alebo babku za to, že ona mi daruje teda svoj byt a ja to nerobím, nie je to hrubé porušenie mravov? A čo to je starať sa? Viete, každý má tú predstavu o staraní inú. Niekto má pocit, že by tá vnúčka mu mala nosiť raňajky, obed, večeru, chodiť s ním k lekárovi a zabezpečovať kaderníka. Toto je ten problém. Čo je vlastne to starať sa? Obdarovaná môže mať úplne inú predstavu, ako má darca. A v takom prípade ten súd môže dopadnúť tak, ako dopadol. Pán, máme telefón, takže moju otázku si ešte podržím chvíľu. Dobrý deň, nech sa páči, pýtajte sa. Dobrý deň, prajem. Tu je diváčka z Prešova zase. Ja by som sa chcela opýtať, čo v prípade, ak dcéra dostala byt darom, prostredníctvom darovacej zmluvy so zaťažením vecným bremenom s tým, že vlastne obidvaja rodičia budú trvale bytom v tomto byte, to znamená, že tam dožijú. Ale ak dôjde k tomu, že sa rodičia rozvedú a jeden z rodičov je potrebné, aby odišiel z tohto bytu, má dcéra povinnosť nejako zabezpečiť náhradné bývanie, alebo ako potom? Skúsite vy, pán Kováč, odpovedať? Môžem. Nech sa páči. Tam sa jedná o dvojstranný právny vzťah medzi darcom a obdarovaným, kde prijal dar samozrejme zároveň s povinnosťou zabezpečiť doživotné užívanie prospektí rodičov ako vecné právo, ako dohodu o zriadení vecného bremena na tú nehnuteľnosť, ktorá ťaží priamo tú nehnuteľnosť. Čiže vlastník tej nehnuteľnosti je povinný túto skutočnosť strpieť. A pokiaľ ju strpí a plní si povinnosti vyplývajúce z tejto zmluvy, tak sú ich vzťahy v poriadku. Následne, čo sa stalo, že sa tí dvaja rodičia rozviedli, to už je ďalšia skutočnosť, ktorá vyplýva nad rámec toho, tej ich dohody, ktorá vyplývala z tej darovacej zmluvy a zmluvy o zriadení práva vecného bremena. V podstate sa nedotýka tej obdarovanej, lebo ona tú svoju povinnosť vyplývajúcu zo zmluvy si bude plniť. Mm-hmm. To sú vzťahy medzi tými oprávnenými tými rodičmi a je na nich, ako si usporiadajú tieto vzťahy. Ako je to z vašej praxe? Ľudia spisujú často darovacie zmluvy a čo by predovšetkým mala tá zmluva obsahovať, aby sme sa prípadne v budúcnosti vyhli problémom? Predovšetkým, presne to už pomenovala pani kolegyňa v úvodnej časti tejto relácie a treba z tohto miesta tiež vyzvať všetkých divákov, aby pri objednanie tohoto úkonu si dobre zvážili tento krok a predovšetkým sa poradili s odborníkom. Išli za notárom, išli za advokátom, presne povedali, čo chcú dosiahnuť zamýšľaným úkonom a aké to môže mať ďalšie následky. Pokiaľ sa takto poradia, advokát aj notár im vysvetlí všetky možné dôsledky a na základe toho by sa mali potom slobodne rozhodnúť, ako budú ďalej pokračovať v zamýšľanom úkone. Uvidím, aký problém alebo otázku má náš ďalší divák alebo diváčka. Pekný deň vám želám. Dobrý deň. Prosím vás, pri darovaní, teda od začiatku to nikdy nebol úmysel darovanie, malo sa obísť, buď kúpopredajná, alebo a tak ďalej. Čiže od samého počiatku nikdy by toho dotyčného neobdaril nehnuteľnosťou, bývaním, pokiaľ nemá sám to bývanie. A teraz ako preukázať naliehavý právny záujem, že nemá stále to bývanie? Ako to vyvrátiť, že to nikdy nebolo, že to bolo proste len zakryté, že potom ťa vyplatíme, alebo potom respektíve, keď sa to a tak ďalej dostavia, že potom sa to prevedie na vás manželov späť. Ďakujem pekne. Pani Dobeková, je vám z tohto jasné všetko? No, ja asi cítim, aký je problém. Ide tam o simulovaný právny úkon, keď niekto predstiera jedným úkonom, a to darovaním, zakrytie skutočného úkonu, a to je kúpa. Predpokladám, že asi takto by to vyznievalo z toho telefonátu. Keďže divák hovorí o naliehavom právnom záujme, dedukujem z toho, že ide o určovaciu žalobu, ktorú má súd pravdepodobne určiť, či zmluva je alebo nie je platná. Ako to preukázať, je veľmi ťažké z tohoto miesta povedať preto, lebo môžeme v súdnom konaní navrhnúť výpovede svedkov, môžeme navrhnúť výpisy z banky, kde sa preukáže nejaký pohyb peňazí. Môžeme prejaviť našu vôľu, ktorá existovala v čase uzatvárania zmluvy, respektíve súdu, ozrejmiť túto vôľu. Tých dôkazov je viacej, ale z takto položenej otázky skutočne viacej poradiť našemu divákovi neviem. Opäť nahliadím tento raz do mailovej pošty. Rodičia darovali svoju nehnuteľnosť trom deťom. Dva podiely otec, matka 5 častí. Jedno z detí sa rozhodlo prerábať dom, stavať, prestavovať. Môže bez súhlasu ostatných kompetentných? Ako sa dá riešiť takáto situácia? Skúste odpovedať, pán Kováč.
pokiaľ darovali rodičia svojim deťom túto nehnuteľnosť, tak im darovali do podielového spoluvlastníctva, ktorej zmluve je určené, v akých podieloch túto nehnuteľnosť nadobudli. Podiel vyjadruje mieru práv, ako sa spoluvlastníci podielajú na správe spoločnej veci, a zákon hovorí, že pokiaľ sa nedohodnú, tak rozhodne súd. Opäť mailová otázka. Mám darovaciu zmluvu na dvojizbový byt v Bratislave ešte z roku 2003. Spísaná bola u notára. Následne bola majiteľkou bytu daná na zápis do katastra. Kataster zmluvu nezapísal, lebo v zákonnej lehote nebol zaplatený poplatok. Majiteľka bytu v roku 2007 zomrela. Byt bol prejednaný v dedičskom konaní, lebo sa myslelo, že je už prevedený na mňa. Teraz mám problém zapísať to do katastra, nakoľko majiteľka už nežije. Ako mám riešiť tento problém? Pán Kováč. Byť asi nebolo prejednaný v dedičskom konaní, že? Tak... Nebol prejednaný pardon, v dedičskom konaní, áno. No, tu nastala tá skutočnosť, že uzatvorili platnú účinnú zmluvu, predložili návrh na vklad do katastra, katastrálny úrad nerozhodol, vlastnícke právo neprešlo. Ale zmluva je platná účinná a medzi účastníkmi zmluvy platí. To, že nebola prejednaná v dedičskom konaní, to nebráni tomu, aby sa to neprejednalo v dodatočnom dedičskom konaní. Čiže dedičia majú právo požiadať súd, aby sa doplnilo dedičské konanie a prejednala sa táto nehnuteľnosť v dedičskom konaní po zomrelej, s tým, že jej prejav vôle je daný previesť túto nehnuteľnosť na obdarovaných, s ktorým prejavom vôle sú potom dedičia viazaní. Keď chcem vypovedať darovaciu zmluvu, ako mám postupovať? Ja dávam návrh na súd, alebo čo mám robiť, pani Doubeková? Darovaciu zmluvu nemôžem vypovedať. Alebo keď chcem navrátenie toho majetku, čo som darovala? To je možné len v jedinom prípade a ten upravuje paragraf 630 občianskeho zákonníka, o ktorom sme vlastne už hovorili. A to v prípade, že darca sa domnieva, že obdarovaný sa voči nemu správa tak, že tým hrubo porušuje dobré mravy, vtedy môže jednostranným právnym úkonom oznámiť obdarovanému, že žiada vrátiť dar. Pokiaľ obdarovaný tento dar nevráti, musí sa obrátiť na súd, aby súd rozhodol, že či áno alebo nie. Iná možnosť tam nie je. Takže musí sa obrátiť na súd a je nejaké zdlhavé súdne konanie a zdlhavé dokazovanie. Zdlhavé to je otázka každého konkrétneho prípadu, ale každopádne sa tam dokazuje, že či to, čo vykonáva obdarovaný, možno kvalifikovať ako hrubé porušovanie dobrých mravov. Ak áno, obdarovaný dar musí vrátiť. Ak nie, zostáva vlastníkom. Opäť máme telefonát. Pekný deň vám želám. Dobrý deň, divácka z Košic. Ja sa len chcem našich hostí spýtať, či my ako my sme už, ako ja som na dôchodku, či je možné obdarovať niekoho mojim majetkom bez toho, aby dotyčný vedel o tom, až v prípade by sa dozvedel, keď sa niečo s nami stane. Ďakujem, budem počúvať. To je veľmi zaujímavá otázka. Kto na ňu skúsi odpovedať? Môžem. Pani Doubeková, nech sa páči. V zásade nemožno obdarovať bez toho, aby obdarovaný o tom vedel, pretože darovacia zmluva je dvojstranný právny úkon. A tak, ako sme si s tým perom hovorili, prijímam dar. Dar z vďaku prijímam v písomne vyhotovenej zmluve, tak obdarovaný musí prijať tento dar. Ja nemôžem nikoho nútiť, aby sa stal vlastníkom proti svojej vôli. A na základe takejto konštrukcie ani nie je možné niekomu niečo darovať bez toho, aby o to on nevedel. Ja by som ešte doplnil, takže z tejto otázky úplne zrejme, v podstate, ak niekedy občania vedia, čo chcú, ale nevedia to presne povedať. Ona pravdepodobne, tá poslucháčka alebo diváčka, chce zriadiť závet. A závet je jednostranný právny úkon, na základe ktorého závetca odkáže svoj majetok pre prípad svojej smrti určitým osobám. V takom prípade sa to tie osoby dozvedia až v prípade, keď sa závet otvorí v dedičskom konaní. To je vlastne tá rada, ktorú by sme mohli našej divačke dať, že áno. Nech sa nezaoberá darovaním, ale nech sa radšej pokúsi u notára spísať závet. Tak. Presne dosiahne to, čo by chcela. Áno. Opäť teda nahliadím do mailovej pošty. Sme starší ľudia a chceli by sme najstaršiemu synovi darovať dom, ale zároveň chceme, aby po našej smrti vyplatil ostatných súrodencov. Môžeme uzavrieť zmluvu s takýmto obsahom? Bude potom najstarší syn viazaný touto zmluvou, pán Kováč? To už ako bolo povedané o definície darovacej zmluvy, tunák pravdepodobne tiež títo písatelia a títo diváci chcú prebiesť určitú nehnuteľnosť na svojho syna a zároveň zabezpečiť určitou finančnou náhradou aj ostatné deti. V tomto prípade by sme im mohli odporučiť, aby uzatvorili kúpnu zmluvu, na základe ktorej ich ten jeden syn odovzdá im kúpnu cenu a túto kúpnu cenu potom rozdelia tí rodičia ostatným deťom. Ale zároveň treba povedať tým rodičom, aby si zabezpečili bývanie určitým spôsobom, buď vecným bremenom, pokiaľ nemajú vlastnú nehnuteľnosť,
aby sa nestalo to, aby neostali mimo, lebo predsa bývanie je základná ľudská potreba a musí ju mať zabezpečenú každý. Veľmi pekne vám obom ďakujem, že ste prišli do Fokusu a že ste odpovedali našim divákom s vami. Pani Dobeková sa zatiaľ ešte nelúčim. Vám, milí diváci, dávam do pozornosti, že ak máte ešte otázky ohľadom darovacích zmluv alebo máte problémy, takisto ste sa stali možno obeťou podvodu v súvislosti s darovaním, pani advokátke môžete telefonovať, bude vám v zákulisí odpovedať na vaše otázky. K dispozícii jej dávame mobil s číslom 0917 64 64 01. Neistota a strach, tak to je pocit, ktorý zažívajú sestry, ktoré sa pred rokmi rozhodli obdarovať najmladšiu z nich. Časy, ale aj vzťahy medzi nimi sa však za tie roky zmenili. Do rodiny pribudol ďalší člen a teraz nikto nevie, čo bude s majetkom. Pozrite si ďalšiu reportáž o problémoch s darovaním. Pred niekoľkými rokmi darovali tri sestry časť z podielu na dome, ktorá pripadala im, svojej štvrtej, najmladšej sestre. Mali na to veľmi dobrý dôvod. Teta bola vtedy slobodná a starala sa o spoločných rodičov. Opatrovala ich. Preto jej sestry darovali ich podiel na dome, teda časť z ich polovice domu. Najmladšia sestra sa však vydala, no a časom sa ukázalo, že vzťahy jej sestier s jej manželom nie sú ani zďaleka ideálne. Dalo by sa povedať, že sú zlé. Najmladšej sestre patrila už pred darovaním polovica domu. Staršie sestry chceli najprv od nej, aby spísala s manželom zmluvu, že to, čo dostala ako dar, je jej výlučné vlastníctvo. Odôvodňovali to spomínanými zlými vzťahmi so švagrom, ale ona s tým nesúhlasila. Staršie sestry do toho domu dosť investovali a teraz sa obávajú, aká časť z toho domu prípadne jej manželovi, napríklad pri dedení. Sú zvedavé, či budú z toho domu dediť aj oni, aká časť vlastne prípadne im, keďže pôvodne vlastnili polovicu domu a časť z nej dali najmladšej sestre. Obávajú sa aj preto, lebo jej manžel má deti z predchádzajúceho manželstva. Keďže je podľa zákona manžel neopomenuteľný dedič, sestrám nie je povôli predstava, že by mu pripadla časť domu, ktorú darovali najmladšej sestre. Hoci ich to trápi, ani zvedavosť, ani neistota ich však zatiaľ neprinútili, aby hľadali pomoc u právnika. Aj na to, čo sa dá poradiť v takom prípade, ako sme videli v reportáži, sa opýtam mojich ďalších hostí a tými sú advokát Anton Chromík. Vítam vás. Dobrý deň. A riaditeľka legislatívno-právneho odboru Úradu geodézie, kartografie a katastra, pani Jana Dráčová. Vítajte. Dobrý deň. Tak skôr asi na vás sa obrátim s otázkou, pán Chromík. Čo sa dá v takomto prípade robiť? Ako to vyzerá potom s dedením? No, táto otázka sa naozaj netýka toho darovania samotného, preto, lebo to mohlo byť teda rôznym spôsobom. Veľmi ťažké je povedať priamo, že akým spôsobom to tam vlastne prešli, tie dedičské podiely, aké sú a tak ďalej. A možno povedať len toľko, že v zásade bude veľmi záležať na vôli tej sestry, ktorá vlastne vlastní tie podiely alebo tú nehnuteľnosť. A môže spísať závet, napríklad, to môže jednostranne urobiť, to znamená pridarovať cez môj, pokiaľ by manžel nejakým spôsobom niečo tam už teda mal nejaký ten podiel, ten jej manžel, tak potom samozrejme tam je prednostné právo manžela nejakým spôsobom. To znamená, bolo by možno dobré sa so sestrou porozprávať. A čo sa týka tých investícií na tom dome samotnom, tak tam by bola cesta samozrejme cez súd žiadať o nejakú náhradu, pokiaľ by sme boli v lehote. Skúsme sa odpichnúť od tohto problému. Ako inak mohli predtým, ako k celému tomuto úkonu darovania prišlo, tie sestry postupovať tak, aby sa v budúcnosti vyhli podobným problémom? Čo mali spraviť, ak chceli, aby tá ich sestra mala kde bývať, ale aby sa teda vyhli tomuto? No prevencia. Samozrejme, prevencia je veľmi dôležitá. V tomto prípade naozaj sa nemali vzdávať buď svojho dedického podielu, ktorý mali, alebo ho nemali teda darúvať tejto sestre. Ale mali to teda nejakým spôsobom, pokiaľ chceli to ošetriť alebo teda naozaj dať tú nehnuteľnosť tejto sestre, tak si tam mohli zabezpečiť kúpnou zmluvou alebo teda darovacou zmluvou právo nejakého užívania a tak ďalej. To znamená, tam by už bol ten model toho, že vlastne sú oprávnené tam v tom dome byť a tým pádom nie je tam také jednoduché možno pre toho samotného manžela sa chovať takýmto spôsobom. Ale určite v prvom rade by som jej odporúčal, aby nespisovala darovaciu zmluvu, aby sa nevzdávali svojho dedického podielu, ale aby si ho ponechali. To je vlastne realita, ktorou by sa dalo všetko zmeniť a napraviť. Máme tu divácku otázku. Pekný deň. Dobrý deň.
Ja by som sa chcela spýtať, jednu otázku by som mala na vás, že sme traja súrodenci a jeden z nás dostal teda od rodičov pozemok ako dar. Rodičia ešte vtedy žili, teraz už len mama žije. No a teraz by som chcela vedieť, že my, ostatní dvaja súrodenci, ako to bude pri dedení. Ten dar, ktorý on dostal, sa odpočíta z dedičského podielu, alebo on to dostane navyše a bude dediť zasa rovnakým podielom. No, možno skúsi aj pani Dráčová na toto odpovedať, nech sa páči. Tak aj keď nepochádzam priamo z oblasti notárstva, tak ide tu samozrejme o tú skutočnosť, že v prípade, že dostali za života rodičov darom niektorí zo súrodencov, je možné započítať to v dedičskom konaní a o to sa zniží dedičské podiely tohto súrodenca oproti tým ostatným súrodencom. Chcete aj vy niečo dodať? Nie, v zásade. Je to úplné. Samozrejme, je dobré to v dedičskom konaní spomenúť. To znamená, aby sa to nejakým spôsobom tam prejavilo, aby bolo zrejme a aby sa tam teda dokázalo, že naozaj tieto veci dostal darovaním za života. Hej? A samozrejme, aj tá druhá strana môže povedať, ale darovaním dostali zase naopak ostatní dedičia nejaké ďalšie veci, nehnuteľnosti a podobne. Takže potom sa to takto bude zrátavať. Pani Dráčová, aká je úloha katastra, pokiaľ ide o tieto právne úkony darovania? Tak kataster ako taký eviduje nehnuteľnosti a práva, ktoré sú k nehnuteľnostiam dané. To znamená vecné práva ako vlastnícke právo, záložné právo, predkupné právo alebo vecné bremená. Takže z hľadiska tejto roviny je to evidenčná funkcia katastra. Na druhej strane takisto rozhoduje o vklade práva. A až, ako bolo už povedané, účinnosťou vkladu vzniká vlastnícke právo tam dotyčnému. Čiže tam sa menia, vznikajú a zanikajú tieto vlastnícke práva. Na adresu focus@stv.sk nám prišlo niekoľko mailových otázok. Tak, darovali mi byt so zastavanou plochou. Byt aj zastavaná plocha sú však každý na inom liste vlastníctva. Ako mám postupovať na katastri? Musím k darovacej zmluve priložiť obidva listy vlastníctva? Ako to je, pani Dráčová? Tak zásadne netreba prikladať listy vlastníctva ani k darovacej zmluve, ani ku kúpnej zmluve. V návrhu na vklad sa uvedú obidva listy vlastníctva, aj katastrálne územia, ktorých sa to dotýka, a v zmluve sa vyčíslia takisto tieto veci. To znamená, že predmet zmluvy musí obsahovať potom list vlastníctva, katastrálne územie, parcely, ktorých sa dotýka, a samostatne aj byty, a teda podľa zákona o bytoch aj ďalšie náležitosti, ktoré tento úkon predpokladá. Ako má teda divák postupovať? Má prísť na kataster, povedať, o čo mu ide, a vy mi už potom poviete, že čo všetko má priniesť? Kataster neposkytuje právne služby, takže musí sa divák obrátiť na advokáta alebo notára, alebo si sám naštudovať občiansky zákonník a zákon o prevode vlastníctva bytom, a potom môže si spísať sám zmluvu. Veľmi mu môže pomôcť aj prvá zmluva pri byte. Inak zásadne tieto veci sú na jednom liste vlastníctva, to znamená aj pozemok, aj byt. Ale v prípade, že nie sú rovnaké podiely, alebo nie sú rovnakí spoluvlastníci, tak musí sa nastať situácia, že sa založia dva listy vlastníctva, alebo teda niekoľko listov vlastníctva na tieto veci samostatne. Opäť tu máme otázku diváka. Darovala som synovi byt s tým, že sa má o mňa starať. On to nerobí poriadne. Ako mám postupovať? Pán advokát, je to veľmi podobný problém, aké sme tu dnes už videli aj v dokrútka, a o akých sme hovorili? Stále by som hovoril o prevencii. V prvom rade si treba uvedomiť tú samotnú podstatu darovacej zmluvy. Ona je veľmi rozšírená, ale istým spôsobom to pripomenie. Povedal by som, použijem príklad Veľkej noci. Hej. Chlapci prídu, vyšibu dievčatá a dievčatá im za to dajú vajíčka. Hej. A podstata je tá, že pri darovacej zmluve je tento úkon bezodplatný. To znamená, ja nemôžem očakávať, že niekto sa o mňa bude starať 20, 30 rokov a tak ďalej. Ak toto očakávam, tak v tom prípade neuzatváram darovaciu zmluvu. Uzatváram kúpnu zmluvu a tam vymedzím kúpnu cenu a poviem si nejakým spôsobom nejaké práva a povinnosti, ktoré si dohodneme. To znamená, že toto už naozaj týmto divákom poradí advokát, právnik, notár, aký typ zmluvy by mali uzatvoriť, preto lebo dôležité je, aby boli naplnené ich očakávania. V každom prípade za dar nemôžem očakávať niečo, lebo podstatou darovania ako takého je, že ide o bezodplatné. No uvidíme, úkon. Čo poradíte nášmu ďalšiemu divákovi. Pekný deň. Dobrý deň. Diváčke.
Áno, chcela by som vlastne povedať toto, že takisto preferujem skôr závet ako darovanie, ale vec je taká, že preto ľudia dávajú radšej darovať svoj majetok, aby zabránili tomu, ak nastane dedičské konanie, tak tým pádom musí sa notárovi platiť za tento úkon. Takže chcem sa opýtať, či dá sa tomu predísť, aby sa notárovi nemuselo platiť. Moja skúsenosť je taká, že približne za jednu nehnuteľnosť, ktorú som zdedila, musela som vyše 10 000 korún platiť notárovi. Tak najskôr pani Dráčová na toto odpovie, ako to je? V podstate ide o to, že bolo tu už hovorené o dare a jeho účinkoch vo vzťahu ku smrti poručiteľa. Existovalo do roku 1950 u nás takéto právo, to znamená darovanie pre prípad smrti. Od roku 1950 nepoznáme tento inštitút a je výslovne zakázaný v zákone. Preto nie je možné inak riešiť situáciu ako závetom a dedením. Znamená to teda, že tá divačka mala pravdu? Musí platiť potom notárovi? Áno. Poplatky sú... Nech sa páči, sú súčasťou notárskej činnosti. A v zásade sa naozaj tým poplatkom nevyhne v prípade toho dedenia, či už spraví závet, alebo či sa ten závet neurobí. Poplatkom notára sa nevyhne. Treba si len povedať toľko, že či naozaj tá realita je taká, že im vyhovujú tie podiely, ktoré by dostali v tom dedení. Preto, lebo istým spôsobom sa nemusí vyhnúť ani poplatkom u advokáta, pokiaľ bude chcieť spísať darovacie zmluvu. Samozrejme, že môže tam byť rozdiel v cenách. Ale myslím si, že oveľa dôležitejšie, pokiaľ nakladám s niekoľko miliónovým majetkom ako tých pár tisíc korún, je to, či to je podľa mojich predstav a či som s tým spokojný a či s tým v budúcnosti budem spokojný. Na to slúži naozaj tá rada u toho advokáta. Vždy je lepšia prevencia. Ako je to s daňami? Musíme platiť dedičskú daň, prípadne daň z toho, čo som darovala, darovaciu? Nie, v zásade tieto dane z darovania a dane z prevodu a tak ďalej už nie sú. Existuje tam jedna daň z príjmu, to znamená v prípade, ak špecificko v prípadu, pokiaľ nespadá istá nehnuteľnosť alebo vec pod oslobodenie z dane, tak treba sa nad tým zamyslieť, treba si aj túto otázku, aby v tejto otázke poradil odborník, buď advokát alebo notár tomu človeku, ktorým zamýšľa nejakú nehnuteľnosť previesť. Ďalšia zaujímavá mailová otázka prišla. Darovali sme nehnuteľnosť našim maloletým deťom, súd to schválil. Musíme dať návrh na vklad už teraz. Nestačí to urobiť, až keď dosiahnu plnoletosť? Ako to je, pani Dráčová? Tak odporúčila by som podať návrh na vklad k tomuto schválenému právnemu úkonu určite v lehote 3 rokov od dňa uzavretia tejto dohody, nakoľko táto lehota je na to, aby mohlo byť podaný návrh na vklad. V opačnom prípade sama za to, že účastníci od zmluvy odstúpili. Preto potom by im aj súdne konanie, kde bolo povolený úkon v prospech maloletých detí, bolo na nič. Opäť otázka na vás. Pani Dráčová, od roku 1947 som zapísaný ako vlastník 2 pozemkov na katastrálnom úrade. Dnes som však zistil, že v katastri už nemám pozemky zapísané, ani neviem, kto je ich vlastník. Čo sa dá robiť? V každom prípade zapísané boli pravdepodobne ešte v pozemnoknižnej vložke a je potrebné požiadať správu katastra príslušnú o identifikáciu parciel, kde zistí bývalý vlastník, alebo možno aj súčasný vlastník, či náhodou nie sú tieto parcely už vedené v registri C a nie je k ním založený list vlastníctva, tak zistí, kto momentálne je zapísaný ako vlastník a podľa toho môže postupovať ďalej. Takisto odporúčam poradiť sa s advokátom alebo notárom, pretože ide o zložitejšie právne úkony. A ešte dáme priestor jednému telefonujúcemu divákovi. Želám vám pekný deň. Dobrý deň, prajem. Ja by som mala jednu otázku k darovacej zmluve. Chcem sa opýtať. Moja mama má 83 rokov. Urobila jednu darovaciu zmluvu môjmu bratovi pred 10 rokmi, že sa o ňu postará, pretože je slobodný. My sme vydaté ešte 3 sestry okrem neho. Ale mama si teraz už v tomto svojom veku, keď sme sa o tom s ňou rozprávali, neuvedomuje,
že koľko vlastne, akú hodnotu má ten byt. Ona stále tvrdí, že veď mu darovala len 36-tisícový trojizbový byt. Takže ten byt je teraz pri Bratislave a má hodnotu 2,5 milióna. Ja sa chcem opýtať, že po maminej smrti, či by sme toto nejak mohli my, nespokojné tri sestry, napadnúť? No tak to je asi otázka na pána advokáta. No z toho, čo som vyrozumel, neviem úplne konkrétne, povedal by som, či tá situácia mi je až tak dostatočne jasná, ale pokiaľ naozaj došlo k darovaniu samotnému a je už, povedal by som, váš brat vlastníkom 10 rokov nejakej nehnuteľnosti, tak v zásade je tam veľmi ťažká pomoc, alebo teda istým spôsobom právo takúto situáciu nerieši tým, že by vám dávalo možnosť sa nejakým spôsobom domáhať zrušenia tej darovacej zmluvy. Pán advokát, ešte jednu... Určite to nemôže byť cena, povedal by som to, že zrazu sa zdvihne nehnuteľnosti, tak teraz darovacia zmluva prestane platiť. Ešte vás stručne poprosím na odpoveď, alebo o odpoveď na ďalšiu mailovú otázku. Považuje sa za darovanie, keď sa po otcovej smrti dvaja z troch súrodencov a matka zrieknú svojho dedičského podielu garáže v prospech tretieho súrodenca či syna? V zásade, pokiaľ ide o zrieknutie sa, predpokladám, že ide v podstate o odmietnutie dedičstva. Pokiaľ takýto úkon nastol, to znamená, by som mohol považovať to zrieknutie sa ako odmietnutie dedičstva, tak v tom prípade nejde o darovanie. Veľmi pekne vám obom ďakujem, že ste prišli medzi nás, že ste odpovedali našim divákom. Niekedy na budúce dovidenia. Na medzi nás opäť prišla advokátka Jitka Hasíková-Doubeková. Doteraz bola v zákulisí, odpovedala na vaše otázky. Pani Hasíková, tak čo, potvrdilo sa, že to darovanie naozaj nie je až taká jednoduchá záležitosť? Volali ľudia veľa, aké majú problémy? Ľudia volali veľa, mali sme asi 21 neprijatých hovorov, to znamená, nestihli sme vyriešiť všetky problémy, o ktoré ľudia mali záujem. Tie otázky sa týkali darovania a podielového spoluvlastníctva, darovania a bezpodielového spoluvlastníctva. A potom samozrejme ten typický problém, o ktorom sme hovorili aj tu, kde dochádza k určitému sklamaniu dárcu zo správania sa obdarovaného a otázka, ako to zmeniť, ako to zvrátiť, ako sa brániť. Takže toto bola taká zlatá niť tých telefonátov. Skúsme ešte povedať, že čo treba mať zabezpečené v darovacej zmluve, pokiaľ ide o prevod nehnuteľnosti. Čo tam určite nesmie chýbať? No, otázka je, že či darujem byt alebo darujem dom. Každopádne nesmieme tam opomenúť uviesť, kto je darca, kto je obdarovaný, čo je predmetom darovania, prehlásenie, že dar sa s vďakou prijíma. Pokiaľ ide o byt, tak samozrejme musí mať presne identifikovaný byt tak, aby darovacia listina bola vkladu schopnou listinou, aby katastrálny úrad nám to nezastavil, neprerušil konanie nie, a aby to zbehlo všetko v poriadku. Ale sú to náležitosti presne také, aké musí mať napríklad kúpna zmluva pri prevode vlastníctva bytu alebo domu. Pani advokátka, keď sme počuli, aké problémy sa teda v súvislosti s darovaním vyskytujú, najmä teraz starší ľudia sa rozhodnú darovať byt vnúčke za života a tak ďalej, odporúčate vôbec túto formu starším ľuďom možno? Alebo by to mohli nejakým iným spôsobom riešiť? No, ja som veľmi opatrný človek a ja teda klientom veľmi neodporúčam takúto formu. Ja som skôr za riešenie, ak teda starší človek chce svojmu príbuznému deklarovať, že si ho váži a svoj majetok, ktorý nadobudol počas celého života, mu chce odkázať, má na to inštitút závetu, ktorý vlastne ho chráni, že ten majetok si užíva celý život a keď umrie, tak povie vnúčke, že po mojej smrti zdedíš a vlastne celý ten život má možnosť sledovať správanie vnúčky alebo teda nejakého toho svojho príbuzného a pokiaľ toto správanie vybočí z jeho predstav, tak vždycky ten závet môže zrušiť, ale nestratí strechu nad hlavou. Skúsme teda ešte povedať tak možno stručne, kedy teda darovanie áno, kedy sa to oplatí pri hnutelných veciach, pri nehnuteľnostiach, kedy teda radšej nie. Kedy sa darcovi oplatí darovanie? To je len prejav jeho veľkorysosti. On stráca vlastnícke právo a nič za to nezískava. Len možno pocit, že niekomu urobil radosť alebo niekomu prejavil svoju lásku. A ak tieto pocity sú pre ňoho tým zadosť učinením, tak sa mu to oplatí vždy. Ale inak darca nič nezískava. No a obdarovanému sa to vyplatí vždy, pokiaľ je tá vec zaujímavá a získavajú vlastne bez toho, aby za to poskytoval finančné prostriedky. A má rád toho darcu, nemá problém prijať ten dar, tak veľmi pekne vám ďakujem za vaše odpovede našim divákom. Vám, milí diváci, ďakujem, že ste nás sledovali. Ak si Fokus naladíte opäť v pondelok, tak sa dozviete, či si môžete, ak ste nezamestnaní a poberáte nejaké dávky, aj privyrobiť. No a Lucia Jelčová a jej hostia budú hovoriť aj o veľkom probléme súčasných dní, o workoholizme.